že rýchlo. Vždycky hovoríš na všetko. Ja nič, že muzika. Kurva! Čo je? No, tak cer, sme na kurvi. Sme na kurvi. Na koho? Na kurvi. Tak kto? To ešte piču nevidel. Ktoré sa nepatrí. Iba z boku. Kokot! Tu tebe! Tak to začína. To má ty dedo podľa mňa. Au. Niečo mu to nainfikovali. Môžem vám podať hlava? To tie vlasy ťa ťažia. A zajtra. Alkoholická štikutka. A distro pohľadov, na všetko. To všetko prejde, nebojte sa. Jednoho dňa sa stretneme a budeme normálni. Mali si si oné odpovedť okolo, keď budeš domov staré. Bude málo, to bude osudný deň. Ty keket! Ty je taká šupa, ja milujem túto chatu. Ja ju milujem, no že túto... Tak jak Shaoli si miloval? Shaoli. A jedna miluješ všetko. Bar čo, ne? Aha, tak to proste, kurva, toto je úplne... Postrašil si Rika, ale? Alkoholizmus. Anonymný alkoholici. Ty to si ma kurva točíš, to píči. Vredná hora. On tu točí, Mojsejovci. On to podľa mňa netočí, ináč on sa... To sú Dexterovci. On to iba natáča, on to netočí. Dobre, tak... Reality show. Mojsejovci Ale úplný. piť! Kirby, Odmieta. Kirby šoferujú. šoferuješ? Hádaj. No. Kto šoferuje? Junior. Ale však on nešoferuje. Prvá obeť. Junior za mňa na tvojej hladine. Na zdravie, ty kokot. Na Dexterové, lebo toho není veľa. Na to, že nevidím, tak toľko. Lebo ovláda ho posledná bunka. Typický príklad, že alkohol ničí rozum, to by som aj tak nemal. A počkaj, má ešte jednu bunku. Mne už to rozničilo. Všimol som si. No zostávam. Ja vypadá, že písmenka rovno chlúpi na zem. Taký úprimný. To je úplne veľmi, ako to... Pičo, však ja nemôžem byť v jednom zábere si... Jaké ohradké sú. Ohradké sú. Všetci radši odišli. Chráni na dielňa. Hemboské trio. Počkaj, volí sa Dynamické chráni na trio. dielňa. Šoferuje, ne? Čo nemôže. Ja solo. Všimol som si. Buď nemôže jazdiť, alebo nemôže piť. A tak asi nemôže... Čo nejazdíš, alebo vieš? Podľa nemôže jazdiť, víš. Aký nálko? Ja už skúšti kúpkujem. Pozrieš, že Kajo štíka, mu sa mu zľúbi. Kajo, ty je cikať. Kajo, ty jazdíš. Kajo! Ty močíš, počúvaj. Ukáž ten močenok. Od koho? Čabaj. Čabaj sám, ty kokot. Ja som opitý, ja sa priznám. Ty kokot! Čo ti je bé, kurva? To je jaká župa ináč. Počúvaj, toto je najlepší kopík. Neviem to na Facebooku, lebo moja pána to uvidí potom. A bude to len dobre. Kajo sa vidí. Dobre. Kurva, ale dobrá, tak to máme. Čistá žumpa. Atrakcia. Bol som so zvieratkami. Budím sa so slovom. Kirby ma... To je chránená Podcast so slovom 5 € podcast tebe. Sám pre teba novú profilu. Tyko na jaký fotogenický ksichtov, že? Som fotogenický. Iný genický, no. Raz ich pustia zo záhradky na výbeh. Fakt za to prákou, jak zoologická. A to jak ty, Ja by som išiel.